Maybe Dandelion. They liked each other a lot. Yep. Geralt, pozor na tie nohy. Jaká tvrdá posteľ. Marigold niečo vyhodil zo vzduchu. Svalov. Tak to by si zaspal, tomu ver. Vlaštovka je znak Siri, nie? At times the dreams can multiply. Show the past as well as the future. The swallow. It symbolizes Siri. She contacted Dandelion. I didn't know he was in town. Dandelion. Heard about him. Someone left him the rosemary and thyme in their will. Čože? The rosemary and thyme? Where's that? As you enter the city through the red light district, you come upon... To je dobre, Saši, to nevadí. The rosemary is just past it. Dandelion inherited a brothel? So I've heard. Áno, Zirael. Ako? Zirael, to je názov tej vlaštovky, Dano? Thanks for your help. Good luck, Witcher. I hope you find your Siri. Your Siri, jak tam dala to your proste. Proste. Toto nebude rozhodne potrebovať. Toto tiež nebude potrebovať. Toto je k verejnému užitku všetkých hostí, ja som vlastne host. To je nejaká stará teta. Kaj sa ide dole? Tá žena. Sorry, teta. Čer, ja sa bojem po tvaroch. Tak mi dáte chvíľku. Ty, aký svalnač. Nebijú sa tu ešte, aby som si chcel vyhrať ten súboj. Kde je ten, čo to zapisuje? Yep. To je po elfsky, áno. Yeah, I'll fight this Gregorio fellow. Chcem to vyskúšať. The rules are childishly simple. Anything else I should know? Put on a good show and the crowd a warm welcome. Ja píšem ako dement. Fucking come on! Yeah. That's it, you're in for it. To klikám pred úderom a nič to nerobí. Come on, come closer. To čo je? Vlaštovka po elfsky, dobre si myslel? Kámo, to čo je? To bola blbosť. Nefunguje to vôbec, klikám práve a nič. Žiadne odrazenie boja, nič vôbec. Tesne pred zásahom, no dobre. Ešte raz. No poď, daj prvý úder. Nič! Dívaj, klikám práve. Nič! Vôbec nič! Úplne mi... Dívaj sa. Nič! Nič vôbec. Keď držím, tak sa kryje. Vôbec sa nedá odraziť, to úplne ste klamali. Ani nič. Vôbec. Let's end this. Úplne sračky, neklikaj, drž. Však ale chápem, čo chceš zarobiť. Slabý kus.
Však ale ja som chcel odraziť a zaútočiť. Môžem ešte raz? Musíš hodne uhýbať a uskakovať. Nie, Govky. Povedali, že keď kliknem práve, tak odrazím a na chvíľku ho staknem, ale to sa nikdy nestalo. Prečo by to tebe nešlo? Nám to ide. Reálne som klikal, klikal celý čas, jak išiel na mňa a ani raz to neodrazil. Len to musíš dostať do ruky. Ja ti verím. Dáno si asi jediný z celého chatu. Akože, ale kanabis, hej, minule sme sa tak s jednou dobrou kamoškou rozprávali a proste, že kedy v našom veku to užíva, tak môže akože ináč, iba my sme si to na kolena natierame, ale akože podľa mňa je lepšie na kolena natierať, ako keď to tak inakšie používať, rozhodne. Za mňa bez jediného oného. Tak musíš s ním držať. Dobre, skúsime držať. Dobre, Čet, ja idem na vecko, prestaň, lebo to stiahnem a ti to ukážem. Čet, idem na vecko, prídem a za chvíľenku dávam hudbu zatiaľ. Ono tam bude asi odpočet 15 minút, nebojte sa, ja prídem skôr. A donesem si iba večeru a hneď som tu. Takže za chvíľku idem to reálne zapnúť, poprosím Dano, pesný súboj vyhrať.
No čo, chlapci? Aj ja, ale už v Novigrade po krčmákovi. Jak to hľadáte proste? Čo keď tam vyskočí taký ten papierik vpravo, čo to znamená? Kde si sa bil? Tu v Novigrade, v Novigrade u Jesetera. Tu. Nemôže nájsť v bare nájsť nikoho, kto sa bije. Dano, jaké máte levely? Dano aj Samo, jaké máte levely vo Vyčerovi? Len tak pre zaujímavosť. Dobre. Lebo ja to tam nemám už. Počkajte, musím si zapísať. Kto mi napísal, že je nová reakcia? Kedy bude reakcia na moje reosty? Keď to dám na Instagram, dík za opýtanie. Musím si zapísať večeru ešte, počkaj. Áno, koľko som dal? 52 toho sirupu a tvaroh otučnený 200 pade. 321, pohoda. Dnešné kalórie, nádhera, 400 rezerva, bielkovín 121, netuším how, ale proste nejako. 50, 49, lol. Ja sa tu bavím. Ja si to užívam, ja sa cítim, dobre. 250 gramov odtučneného tvarohu, do toho 50 gramov rýžového sirupu. Plná nádhera. Dá sa to aj jesť potom. Ňam. Zapínam to. Ňam. Musím to najprv zožrať, lebo jak začnem hrať, tak už to nedojem. Čo ste mali na večeru? Skúsim rozohraný run, kde mám level nájsť nejaký first fish fight. Ty máš uložených viac ranov, Dano? Mám asi 1 000 000 saveov. Mám? Pok samo, pok. Daj mi to natoč. Aj s myšou. Proste len v Novigrade môžu byť 3, 4. Raz, 2, 3, 4 a vonku 5, 6 vyviesiek s úlohami. Čo ti pere? Extrém. Je tu prístav? Keď sa zaháňa, drž práve. OK. Takže nie klikať. Pepíš strmý kopec a na ňom bol grip. To čo je grip? Je hríb. Mesáši, krupica, špagát, ty máš teda šťastie. Toto spraví hneď, inak ti dám sdielko. Nemám ako, už som ten boj vyhral. Som ho domlátil. Stačí klikať ľavé, práve, shift, ľavé a rozbijete každého. Pri zahájení boje som i hneď skliskol tlačítko pro pavírovaní, vykrytí a tlačítko sa neustále držal. Jakmile sa soupeř napšáhl, tak ve správny moment som tlačítko pustil a iné zmačkl znovu. Tým došlo k odstrčení soupeře, ktorý byl dezorientován. Inéc som mu dal 2 až 3 rány. A Inéc znovu stiskl a držal tlačítko parírovaný a čekal, až sa soupeř znovu napráhne k úderu. Takto som to opakoval, dokud soupeř nebyl KO. Úskoky som už vôbec nepoužíval. A čo?
Tam je stále niekto nie. Myslím, že nie. Ten typek, ktorý usporiadáva tie zápasy, už sa s ním nedá. Markečka, díky. Díky, Saši. Bielkoviny treba. Po Discord dám ti zdielko. Hneď druhý útok som dal pary. Dano, ja to zvládnem. Ja to zvládnem. Musíte mi veriť, čet. Nájdem fight a ukážem vám, že to zvládnem. Ešte mi povedzte, ktoré z toho je prístav. Ktorá z tých lodí je prístav. Ňam. Tempting. Aj s mečom. A takže je to tak, že to Dano musíš držať a tesne predtým pustiť, alebo si to len držal a tým ho neodrazíš, podľa mňa, že to budeš držať. Tým, že to držíš, tak to je len obrana, podľa mňa. Čistá obrana. Tu je ešte nejaká misia, ja nedržím nič. Prop srand, Dano. Nejaká mission. Not quite, but what's it about? I hear right. Klikám práve kedy? Kedy tesne, alebo trošku skôr? Chlapci som rád, že ste sa dohodli. Mark this. When I got pressed into the infantry in 1242, I promised my beloved Let I'd return alive, whole, and with a pearl from Skelly. Odkiaľ sa zaháňa držím, okej. A nepustíš už. A odrazíš to a dezorientuješ ho? Well, ambitious. Perhaps, but they were empty words. I came from the war, that one and the next. Aha, ako sa ide zahnať, tak tam je chyba. High time to change that. Or if not now, then when? Dobre, Dano, skúsim. I've grown old in the meantime, as you see. Can't manage it alone, need a strong shoulder to... Plans crate. Don't you Sounds... Keď sa zaháňa, aha. Dobre, nebolo povedané tesne, ako ťa udrie, tak tam bola chyba. OK, chlapci, díky. Keď nájdete nejaký sparring, tak hneď vám ukážem, že už to zvládnem. Uhni. Na im pokoj, žobrák. Áno, poskúšaj, jo, rozhodne. Čo idem to vyskúšať. Nechcem ísť zlý, ale... Počkaj, čo? To si nemôžem tu... Ja si ju nemôžem zaplatiť. Dobre, čet. Aha, takže pracky pryč. Dobre. Utekam. Vyprovokuj stráže. Papa. Iba vnútri si môžeš. Jak Dano. Zajtra po obede si nájdi 5 minút, ak ti to nepom, ja valím na nošu, držte sa, Dano, rozhodne, není problém. Dobronosku, nech ti to čo najskôr uteče. Drž sa, Dano. Boje vysíš pláž našej zemne, dlho čekaní je u konce, král Radovín zachráni sever, no dajme tomu. Dobre, Dano, krásny večer, čau. Ty berieš iba luxus, nie spodinu. Ale ja som však Geralt spával znova s prostitútkami. Kde je problém, proste. Nevidím problém. Jaký dum? Ako neviestinec. Ako normálne neviestinec musím nájsť, hej? Marketka, ako to vieš? Ako to vieš? in the nick of time, as always. Zoltan, with your boot to someone's ass, as always. Who were those men? Local color.
I wasn't going more than a moment. Long enough for them to turn our home into theirs. Zoltán. All right, time for some spring cleaning. I've got to boot them all out. Dobre, teraz to idem vyskúšať. Join me? Ale keď ich bude na mňa 10, tak to asi nedám. Pleasure. Vôbec. Vôbec. Aha. Ešte raz poď, ešte raz poď. Tak. Počkaj, po jednom. Dobre, a teraz. A fakt, tesne pred úderom to treba pustiť. Asi. OK. Now we can greet each other like the gods ordained. Ages, pal. Hey, Zoltan. You look good. Training plenty lately. What with the war on, no Mahakaman meat to be found, but Redanian Po 50 hodinách? just fine. A do prdele. You, though, you've withered a bit. Something worrying you? Got some problems. Rather not burden you. Fuck off, Geralt. SKOTOStudio Archive. Need to spill your guts to me now. Gunok, vítam vás tu všetkých. Ďakujem krásne za tvoj raidík, vítajte tu všetci. Ďakujem krásne Gunokovi za raidík, moje meno je Skotos. A keby náhodou Gunok nestreamoval od pondelka do štvrtku, od 19. do 22. tu pre vás vždycky budem. Vítaj Gunok, ďakujem krásne za raidík. Ale idú iba zvuky. Nejde prepínať scény cez Stream Deck, je to stále pokazané. Aj OBS WebSocket úplne nefunguje, to znamená, že tie veci za body úplne nefungujú vždycky, ak majú. Takže je to na prd a poprosím, aby to Stream Deck čo najskôr fixol. Ďakujem Gunok, ďakujem krásne, že ste si vybrali práve nás na dnešný večer. Vítajte tu všetci. Čo ste robkali dneska? I'll be damned. I wonder if I'd recognize her. How many years is it now? 6, 7? But what'd she be doing here? Hiding, probably. She might be in danger. See her in your dreams? Couple times. Her and the Ahoj Gunok, ahoj. Not good. Not at all. Tankoval? She came in and contacted Dandelion. A dobre sa tankovalo? Aký bol dneska deň? Where's Dandelion? I'd like to know that myself. A to není ten zo seriálu, tento Zoltán? I just barely returned as you saw. Expecting to come home to a hot like a boar and some cold ale. And what do you find instead? A shite storm. Dandelion gone, the tavern chock full of bums. Haven't a clue what happened. Skôr nie. Let's look around. Might find something that'll put us on his trail. Prime idea. I say we start on the ground floor. It's where he sat and wrote. Takže hľadáme stopy po Marigoldovi. Tu je nejaká knižôčka. 10 barrels of Toussaint Dry, 5 cases of sodden triple mead. Nothing here. No, that's exactly what we're looking for. To som rád, Gunok. To som rád. Práca je mňa úplne teraz trízni. Dandelion and planning. Dobre, Samo. Besides, anything he wrote here probably had a special system. Chaos only he could ever decipher. Actually, in the past, sometimes not even that. Give him a chance. Might not be that bad. Seems when he inherited this fine establishment, it came with some fine responsibilities. Bookkeeping among them. He also made a habit of noting down the times of his meetings, official and private. So, who'd he been seeing of late? Here it is. S babami mizera. Seems he's only been meeting women of late. The dog. Not a bad idea. Ja rozhodne tam chcem ísť iba kvôli pracovným záležitostiam. Put us on his trail. Ako inak? That's what I'm counting on.
We should divide these somehow. Perhaps... fuck it. I'll ask the lassies in my half, you interrogate the ones in yours. Such a... Zoltan, wait. This is in verse. And you figure that's unnatural because... Wonderful. Meet me back here when you're done. Hneď to prečítam, Saši. Findings. Right, yeah. Need to do a wee bit of tidying before I go. Cannot stomach the idea of coming back to this mess. And you'd be wise to read your bit before you scurry off. If you need anything, I'll be next door. Je pravda, Gunhog je už starý, ostrieľaný vlčisko. Počúvam, a už som ťa aj v triede referovala. Jedna kamoška si myslela, že tam mám napísané King a veľmi rýchlo som jej to vysvetlila. Kills komunita, ktoré ide o lepšie zajtrajšky. Taká 10-minútová prednáška, že aké sú streamy a tak. Saši, to je milé. From the finest vineyards, every last one. No one knows the fruit of the vine like that. To je true. From the finest vineyards. Na čo ja to nechcem počuť No znovu? one knows the fruit of the vine like dandelion. Počkaj. The faculty of Oxenford University. Ježiš, tam ma chceli od začiatku. Julian Alfred Pancratz, Viscount de Letenhove, the title of Master of the Seven Liberal Arts. Keep forgetting he's got that damn full name. Čo ti bere? Jak sa nadáva? To by rozhodne prešla Goky o streame, keby to bola nadabované. This the loot he got from the elves of Dol Blathanna. Aye. Must have been in a great rush. To je dobré, Saši, to je dobré. Znamená to, že Znamená to, že to funguje. To je veľmi dobré. Pod silou tvojho pohľadu mi rudnou líce. No, keby len líce, stehna. Nie. Nose is too small. And the sword's too big. By the by. On si viaľa maľovať obrázovek. Tajná cesta? Annual balladry contest. Silver laurel awarded to Master Dan. Pekne. Prince Harry won themselves. Pekne. To som rád, že Marigold robil aspoň niečo užitočné. Ahoj, Pátres, krásny večer prajem. Ako to ide v práci? Ako sa darí? Nič nie je lepšie. Nikdy nebolo lepšie. Ako túto noc nech trvá večne. Takže mám ísť čeknúť ľahké ženy na mojej polovici ostrova. Prečti si Marigoldov plánovač, akože zase, či čo? Dala tú knihu. Ja tu sú nejaké zbytočné, one. Marigold rozhodne nebude potrebovať čistú vodu. Čo je tu hore? Ježin, tu toho je. Ješin. To Marigoldovi patrí celá ona? Či ako? Nie, prečo Marigold do vrecka si ju dal? Fakt? To je misia kniha, ne? Rosavar atre, jak růže stydící se za svůj karmín, tak krásná rosa chytá silný splín. Dvorních způsobů se učit měla, místo toho jen trpaslíkem zamávala. Akože, nejdem to komentovať. Okuzľujúci víla víla se zahradami ve zlaté čtvrti. Moli, ačkoliv dobře dotek hedvábí zná, i na pytli sena si klidne užíva. Zlatá čtvrť vila vedle márnice. Vespula. To je hrozné meno. Čau. Si ma i rán. Krásny večer prajem. Čau, čau. Tieto misie spomínam. Dúfam, že ja budem spomínať. Ahoj, Miška. Ako sa darí? Ako dovolenkuješ? Ačkoliv v tváři nesmělá, je to stále kus.
Mé srdce si šráchy nedělá, když ptá se, máš veľký vůz? To už vtedy sa pýtali ženy. Zákoutí prádelna poblíž ústi Panoru. Marabela. Dobre, meno celkom pohode. Eli Hall, to znie tiež zaujímavo, ale skôr ako chlapské meno mi to znie. A její nářky jsou božské. Když zavřou se dveře, na scéně zní jak řev divé zvěře. Na odkrojku poblíž núzneho náměstí. Čo ti Perel nové básni o ženách, s ktorými mal koitus. Eli Hall. Postava nezvyklá, povaha duální, do očí hlubokou spař, nebo budeš všem zasmání. Kámo, to sa mi nepáči. Krečevství naproti kuželne. OK. Mne sa to tu nechce vykrádať, tak tu nič nebude. Čo by mohlo byť u Marigolda cenné proste. Ale, máme 12 už. Tá 12. level, tá chytručko. Neviem, na čo to zbieram, absolútne. Chleba, niečo už... Aha, počkaj. Tam niečo je. Ale nie z tejto strany. Až tu. Nie. Je to art, či to je igny? To je igny. Tak nič. A ja som to zhasol a teraz to môžem zasvietiť. Dobre, nebudeme sa o tom baviť, že ma napálila sviečka. Neber zbytočnosti. A jak mám vedieť, že to je zbytočnosť, keď nezistím, čo tam je? Ešte sa dá ísť vyššie. Ukáž. Nič. Potrebuješ klíč? Marigold má zamčeno. My sme inak, myslím, že v Bielosade sme nehali... Prečo si mám s nimi iba porozprávať? Nemôžem sa ich spýtať ešte inak. Jak sa mám dostať k tomu? Haló? Jo, chalani, úplne vám rozumiem. Dobre. Tak ideme pozrieť kočenky. Zás prší, lebo proste zás prší. Zavri hubu. Zlámané kvietiny. I will get you every last copper, with interest. Give me a week, please. Horson's no banker. He's an honest man. You pay on time, you get protection. You don't... The Joker! Help! What you hollering for, stupid wench? What are you hoping for? A knight in shining armor? No, klepta nie je biela, ale dáme tomu. Keep out of this, greyhead, not your concern. Šedivá palice. To vyzerá, jak keby mám plné niečo a potrebujem to urgentne vyprázdniť, táto veta. Skotos, teda tohle som si o tobie nemyslel. Gouky, tak to si tu nebol v horších chvíľach dnešného dňa. Dneska to sa to nesie iba v tomto smere. Coin and leave. That ain't how it works. Vespula's to pay or be taught a lesson. Already given her a verbal reprimand. Now go, before I teach you a lesson. Come on. Gold's gold. Thank you. Oh, thank you. Môžeš poďakovať, ale nie si môj vkus akože ničím. Absolútne ničím. What are you? Oh, I know you. You're that witch that took Dandelion out whoring. No ty si jedna z nich, že... Gerald? Gerald do Frivie a Gerald z Montarže. Not Gerald. Gerald. Oh, dreadful sorry. What do you think?
Dievča, nepáči sa mi. Ani tvoje šperky sa mi nepáčia vôbec. Perfektne, Kobro. Tebe sa ako darí. Ouch. What did he do to get your goat? Same thing as ever. Prize bullshitter came back saying it was till death do we part this time. And no more than a week passed before I spotted him in Harbourside. No však jasné, že nie je to chlap. Čo chceš? All those questions about the washerwomen at the bathhouse, then this. I beat him black and blue and threw him out on his ear. Určite chlap, ktorý chodí za ľahkými ženami, zrazu povie, že chlapci, mám dosť. Možno na chvíľku. Dandelion ask you Mrzí ma to, Janči. Not terribly subtle even for him. Maybe he likes some sudsy. Namydlené holky, dezinfekcia je dôležitá. What did he ask about exactly? Toto nie sú ľahké ženy? Jaj? Aha. Ups. O to lepšie. Ľahké ženy sa platia. Tak. Takto. Ja to poviem takto. Nie, že ľahké ženy sa platia. Každá žena sa platí, ale nie vždy peniazmi. Niektorá sa platí dôverou, vzťahom, ochranou, prívetivosťou, náklonnosťou. Niektoré tu sú jednoduchšie a platia sa proste peniazmi. This woman he was with in the harbor. Who was she? Claimed she was his niece from Covere. Ha! Horvere, more likely. To robíš ty? Nemám peniaze. Aj keby som mal. His too, come to think of it. An artist or a whore doesn't much matter as they're one in the same. Jak tá žena je naštvaná na ostatné ženy, zrazu všetky ostatné ženy sú proste ku. To je krásne. Krásne. Listen, when I find Dandelion, anything I should tell him? No. I mean, tell him he's a two-faced snake, but... Možno by sa bol... Chápeš to? Chápeš tú ženu? Chápete to, chat? Prolhaný, zbila som ho, že bol modrý, vyťahla som ho za ucho. Je to slizký had. Ale keby si chcel ešte niekedy, môžeš prísť. Si čím ako dlho som mi držala? Kde je Sašky? Kde Saška? Normálne ženy, tak Marigold bol poväčšinu, Marigold mal vyzerať dobre, takže to celkom sedí. I keď ten filmový Marigold mi príde stokrát sympatickejšie ako tento herný. Nechápeme, nie nechápeme. No problém. Wow. To je Nie, ženy... I'm a friend of Dandelion's, looking for Elial. You've come to the right spot. How might I be of service? Need something shortened? Patch your trousers, darn your socks. You Elial? Yes. Now pick your jaw up off the floor. Ja som čakal, že budeš žena. Thought Elial was one of Dandelion's girlfriends. Oh, so it's that. Wait here. Som milo prekvapený, Saška. Nie. So you're... Elial. Did you and Dandelion... I mean... How did you two meet? I met him one night in a tavern. He was blind drunk. Don't think I want to know what happened next. Stop. He wasn't so drunk as not to figure it out. Besides, men don't interest me. I told him that from the start. Luckily, Dandelion's an open-minded fellow. We had a lovely evening. He became a loyal customer afterwards. Ja mu to prajem. Fú. Ako by Janči povedal? Fú. Takže Emod only chat na 5 minút. Skoro do konca streamu. Nice. VIP sú imunní, nie? Alebo modi určite. Dandelion visit your shop off? I tried many times to talk him into a decent doublet. Sadly, he'd only come in to get a button rear fixed or a... When did you last see him? Some time ago.
He brought in one of Zoltan's... Odd as requests go, I had the distinct feeling he'd actually come to talk. Neviem. Neviem. What did you and Dandelion talk about? He asked about anything in particular? Let me think. Had an ordinary chat, really. Although, if Dandelion and I hadn't laid our cards on the table at the start, I might have suspected he had a history with the alchemist. In fact... Kalkstein's in Novigrad? You're too late, I fear. The witch hunters nabbed him recently, but as he perished, ooh, the goings-on, impressive. Fiery beasts circled his pyre, then rose into the sky and exploded to form letters. Really? What did they spell? Radovid sucks flaccid cock. I know. Však to mám prečítané už. But why? Why do I dress up? As a child, I dreamt I became a tailor instead. Discovered clothing. Costume. I'm a Redanian countess one day, a dockside thug the next. That is true. Have you never... Viem, to je ten kráľ. Kráľ. Even Ten for a spasiteľ celého mesta. moment. Must be horribly boring being a witcher all the time. I managed to stay interested. Nudí ma to. Thanks for your... I can help with much more. To je kúpec normálny, že? Come to look over my spring collection, perhaps? Spring collection, huh? Glad to take a glance at what you got. Spring collection, huh? Please do. If anything chafes or pinches, I can alter it on the spot at no... No ale to nemá žiadne brnko, nie? Prečo to je to vykričník pri tom? To je akože len tak, to není akože to není akože na obranu, to je akože len tak, nie? Není si prvý ani posledný, koho to nudí? To budeš niekedy potrebovať. Aha, no tak to zoberiem všetko. Úkolové predmety, ale inak ako to nemá žiadne, ona nebude vyzerať ako oný, hej? Ako Pepega proste. Mám dobré okulia, tie rukavice. No meč mu asi nepredám, ale toto mu predám. So long. To je toto sa nejakú slávnosť, veď tak som mu predal nejaké šmejdy. Však ti nedá ani polovičnú cenu. Stáva sa. Nemôžem vždy všetko vyhrať. Tak. Keď pôjdem ja večer a budeš kúkať, no pokiaľ nebudeš ďalej ako ja, tak áno. Lenže ty budeš tam, kde som ja za 2 hodiny, pretože ty pôjdeš iba po príbehu. Takže chápeš. No rozhodne, ak nebudem moja pozornosť uchvatená niečím zložitejším, tak rozhodne áno. Možno si aj Saba kúpim, keď už to konečne zapneš. Nie, ja pôjdem brať všetko, ale... počkaj, tam niečo je. Keď som to chcel brať ja, tak mi nadávaš, že to nemám brať. Ja že pozerať, aj keď... Ja len, že budeš pozerať, aj keď vieš, o čo ide. No veď práve, že budem pozerať, keď... That's enough of that. Takto. Už sa to učím. Vôbec neviem, koho som zabil, ale bol červený, takže asi bol Ermak. Divoký hon přečíst. Otváram sa postavce do dojče... To sa mi nechce čítať. Všetky knižky prosím z večera, aby niekto nahovoril. Ďakujem. Tu sa dalo ísť do tých dverí, že? Nedalo? Nie? Dalo. Čo je? Prečo to je otvoriť? Nič. Udelej sa sám. 5. krát už. Ja by som našiel nejaké nevestinec, ale tu asi nie sú proste. Vykradnuté nevestince proste. To čo sú títo šašovia, títo jokery? To je nejaká garda toho
žoldnierského kráľa, alebo to vôbec nesúvisí, je to niekto úplne iný? Ja pôjdem brať všetko, čo ja chcem, ale počkám, kým to prejdeš a potom ešte chvíľku počkám a najlepšie, aby ich nahovoril, keď bežíš niekam, alebo ideš na koňovi a najlepšie, aby ich nahovoril, keď bežíš niekam, alebo ideš na koňovi, nerozumiem. Koho nahovoril, kedy? A že prečo jediný sa mu píše do chatu? Není to ešte 5 minút, hej? Tie knižky. A najlepšie, aby to nehovoril, keď bežíš niekam. Áno, tomu ver, že si to môžeš pustiť. Ej, to budú aj diváci? Počkaj. Počkaj. Excuse me. I'm looking for Marabella. To sú oni. I am she. Wait outside. Class is in session. To sú tie decka. Delan. Je to v názve. Je to v názve tohto pozeratého streamu. I'll wait. It won't take long. It turns out he'll not come after all. Why not? A rat bit him, and he's caught a fever. Where'd he get bit? It hurt him much. Will he die? Don't die for My daddy's a witch hunter and chased his old crones. Just the other day I saw a witch hunter. Počkaj, sú to tie deti? Alebo sú to rovnaké modely? That's enough. Však si mi posiela videá. To bol part 3 až 11 a my teraz hráme, túto session hráme part 12 a už sme asi na parte 28. Tam väčšina ľudí nepozerá. Ja to len míňam, bo neviem, čo iné s tým. Tam väčšina ľudí nepozerá. Ako Gunok, ako to myslíš? Ja aj do názvu? No, som zistil. Že tam väčšina ľudí nepozerá. Aha, áno, Delhan, presne tak. Saši, môžeš si kúpiť jedlo, môžeš prispieť na 12-hodinový stream, ale nerobil by som to. Sami tu smiali, keď som sa pýtal, či to hráš od začiatku. No áno, nehrám to od začiatku. Pokračujem tam, kde som skončil. Dámy a pánové, Skotosi, ďakujem za príjemný stream, zábavu a pokec. Medzi nimi pomalu do posleda, dobrú noc všem. Kouky, krásnu dobrú nocku ti prajem, držkaj sa, veľmi si vážim, že si tu bol. Si vždycky cteným hosťom, už pomaly priateľom. Prajem ti krásnu dobrú nocku, dobre sa vyspí, nech ti to v práci čo najrýchlejšie ubehne a nech ťa v práci nikto nevytáča. To je najdôležitejšie. Keď bude 12, poješ 6 hodín večera. Ja som myslel, že pojem 12 hodín večera, ale dobre, okej, tak 6. Now can we talk? Yes. What do you want? I know you saw Dandelion recently. Oh, yes. Longest afternoon of my life. He read you his poems. We perused the illustrated guide to fungi. Maybe. No. Won't even try to guess why he wanted to do that. Mold. That was his interest. Nie samo, nie. His hand abandoned my knee to point at a figure of penicillium. I knew the fire between us had died. Permanently. Čo? Když dal svoju ruku z mého kolena a ukázal prstem na penicilium, vedel som, že žár medzi nami navždy pohasol. Absolútne nechápem. See Dandelion after the fungus incident? No. I even considered granting him another chance. His heart of hearts. Srdce zo zlata potrebuje viac kázne. He simply needs a bit more discipline in his life. But he never came back. Presne preto som sa pýtal, Delhan. So I thought if it's done. Kladieš nesprávne otázky, dostávaš potom odpovede, ktoré nechceš. Ale už si sa dozvedel, aká je pravda. 4 hry po 3 hodinách. Ja by som dal radšej 6 hier po 2. Ty kokos, kámo, to bol extrém. To bol extrém. Tu asi teraz nikto není z tých ľudí, čo si pamätajú 12-hodinový stream, kedy sme šli asi 500 hier proste na 12-hodinovom streame, lebo však prečo nie? A vždy 2 hodiny sme sa len dohadovali s tými ľuďmi. Zlatá štvrť. Takže to je nejaká lepšia Počkaj, kde je zlatá štvrť? Ukáž. Novigrad. Kde je zlatá štvrť? Tuto hore je zlatá štvrť, okej. No, dostal som akorát otázku, že či sa to dá hrať aj od konca. Bavím sa, strašne sa bavím.
Haló, ja nás opozerám. Saši, ty si úžasný človek. Neviem, kto to napísal. This baronet's love Let's villa. Shouldn't interest you. The Baroness don't mingle with just anyone. Don't worry. I'm here to see your chambermaid, Molly. Out of the way. Baroness is riding out. Be gone. Možno bez ďak. Alebo 12 hier po 12 hodín. Geralt of Rivia. Shit. No chance of counter. Greetings, Baroness. Greetings, General. You're right. I'm here for a reason. There's no mistaking you. But for etiquette's sake, Mary Louisa Lavalette. A je mi to úplne ukradnuté, keďže si oblečená. And know each other. Surprising. Yeah, we had an opportunity to, talk when the Emperor summoned me to Vizima. Had you run afoul of Varian? Tam sme boli na tom plese. No. You'd be long dead if that was so. It seems then that you share some interests. But I shan't question you out of doors. Will you accept my invitation? Tell me what brings you here. Looking for a girl named Molly. Heard she works here. My maidservant. I'm afraid she's currently at the home of my dear friend Patricia Vegelbud. Perhaps Geralt could accompany us. He could speak with Molly at the races. Is that something you'd consider, Witcher? Care to partake of some sophisticated No, chce sa zúčastniť radovánek, ale nedarí sa mi už 50. diel. Neviem, čo mám robiť, aby som sa mohol zúčastniť niektorého typu radovánek. Well, if Molly will be there. On our way then. V živote by som si nevybral túto možnosť, ale myslím, že to je správna možnosť. Obetujem sa pre väčšie dobro. Saši? Vždy, keď môžeš chod s niekým, no veď hej. Je to rýchle? Ani nie. Ja akože ma tam teleportujú, že tam nemusím ísť pešo. Maybe. Chat, končíme. Končíme, máme 10 hodín. Saši? Potom určite, či sa ma to bude baviť. Halo, samozrejme, že to bude baviť. Au. Je to rýchle, áno. A to nie sú Nilfgaardiania toto. A prečo tento typek bol vo Vizime? Mám rád ženy, ale dajme tomu. Som vydržala. Saši, ešte som neskončil. Gray's a nice color. For horses, too. My coin's on the Black Stallion, Nemrod, purest Nilfgaardian stock. Surprised he didn't salute you, General. Jak sa mu vysmieva. A čo robí Nilfgaardský vojak v Redani? No, chápeš? Saši, ja viem. Ono vyčerží, alebo veľa ľudí nebaví. Buď to ľudí baví strašne, alebo vôbec ma to mrzí, no. Ale nič sa nedá robiť. Know anything about the chestnut or the bay? The chestnut is thunderbolt, a Chápem. pure blood Retanian, gallant steed, but too headstrong for my taste. And the bay hails from Zerrikánsky. Lord de Volta acquired him recently. I know little about him, though Zerrikánians are reputed to have incredible stamina. Is Molly a horse? Pardon? I did come here to see Molly, after all. Patience, Witcher. She ought to arrive soon. I asked Molly to join us as soon as she was done with her chores. She shouldn't be long now. All depends what you asked her to do, milady. But I don't really have a choice. Jak je vytočený. Jak je vytočený. Seem to know your horses. No is not the word. Morvran's a true expert. I find them to be far more honest than men. Must say, I'm curious how you manage in the saddle, Witcher. Mostly just try to stay in it. What would you say to a little race? Not what I came here for. Don't make me beg, Witcher. Tell you what, win, and I shall give you my finest saddle. Berem. Made in Nilfgaard proper. Berem. Beautifully tanned. Berem. Why not?
Wouldn't mind seeing if your knowledge of horses translates into riding skills. Čiže on proste môže, lebo Nilfgaardiania sú najmocnejší, takže môže robiť, čo chce. Ježi, nás ho nepočúval. Tento má veľkú výdrž. Tohto si zobere on. O tých dvoch netuším. Absolútne vôbec. Ja dám na prekvapenie. Heard tales of Zerrikánian horses. I'll ride the bay. I'll not ride with you, but I shall bet on a steed. Nemrod will win, no matter the ride. Ty máš nejaké komplexy, moje zlata. I see no point in delaying this. Let's begin. Riders, ready! Faster. Come on. Tieto závody na koňoch sú omega lul proste. To nedám. To nedám. Kámo, jeden posratý cieľ už. Ježiš. Hej, blokoval som ho, napadlo mi to. Kámo. For one for whom every horse is a roach, you carry yourself exquisitely in the saddle. My congratulations. That is yours. Ďakujem, čaulitka. Now, could I talk to your chambermaid, milady? Ah, yes, Molly. That is why you came here after all. The portly young woman. That's her. Ale už ju Marigold prešustroval. Už ju, to je tá mladá dievka hore, ale už je prešustrovaná Marigoldom. Čau, Molly. Jaký bol Marigold? Wish to see me? Call me Geralt. Geralt. Perfektne, Lidka. Geralt. The one Dandelions rescued time and time again. Áno, Marigold ma zachránil. Wouldn't be here if not for Dandelion. Told me all about your adventures. How he'd ready you for battle with his songs. How he tamed the Karen by playing his lute. I meant that literally. Dandelion's why I'm here. Came to ask you about him. Know where he might be? No. Sadly, I haven't got a clue. We've not seen each other in ages. The Baroness don't approve of our acquaintance. Says Dandelion's a good-for-nothing layabout. Can you imagine? But... or maybe his sister could help you. Such a nice girl. Marigold má sestru. On bol s nejakou inou a nahovoril jej, že to je segra. Porozprávať to je super akože o tom, no len v týchto hrách strácam a to keď do toho začiatku neukúkáš, tak ja som stratený tiež, Saška, vítaj medzi mnou. Vítaj v tom so mnou. Course. He came to borrow some coin for a barge. What? Why do you need a barge? Čiže bárka. Take me on a romantic cruise of Je loď asi, že? by the light of the moon. Said there'd be strawberries and that wine with the bubbles, and he'd sing me arias. But I've not seen him since.
Statečný silný chudá Geralt je jak dáma v nesnázích. No, ale úplne, no. Vieš, Marigoldovi podľahne nielen žena, ale aj Geralt. You do realize Dandelion doesn't have a sister. Sure he does. Saw him myself. Funny, she don't look like him at all. Blonde, for starters. Jo, ty si sprosta. Different fathers. Different mothers, too. But you could see he cares for her. Looks after her. The way he carried her packages. Oh my god, lol. Tá je sprosta. I know. Whenever I ask Dandelion when we visit her, he'd grow all quiet. Ale ako čet? Thanks, Molly. OK, čet. Wait, before you go, I've got a request. Áno. Dandelion told me once he'd show me his etchings, but he never did. Moja zlata. Jak si pekná, tak si sprosta. Showing off those etchings to anyone he can. Oh, that's wonderful. Thanks. And good luck to you on your search. Moja zlatá, tak ty si tupá ako bedňa, fakt. Kýbel gitu je nič oproti tebe. Čo tu je? Morvran Vrohoris. Pokecáme. Kde som teraz? Ja ma to celkom zaujíma, že kde som? Fuck shit! Takže toto je tá jazdecká arena, tu som sa naháňal niekde, tady to možno som... Čo? Kaj som šiel? Tu sa nedá kade naháňať. Nevidím, kade som mohol bežať vôbec. A toto som objavil kvôli tomu, že som šiel cez to, tak to reálne mi to zaznačilo, že som to objavil. Sexy. Rozhodne som šiel s ním, lebo keby som nešiel s ním, tak by som nemohol závodiť. Tu sú nejaké plantáže. Čo ampere a tu sme boli už. Tu je niekde tá hliadka stratená. Tu boli tie krivušské blata, tu sú tie tri... Ja chcem tie bosorky ešte zoťať. Jak ich zotnem? Všetky tri. Mohylníky, tu som skoro skapal, keď som vybehol. Ale pekne mám všade rýchly teleport, takže úplná pohodenda. Úplná pohodenda. Dokonca aj tu pri Emirovej armáde mám úplne easy. Ešte tuto... Oxenfurský prístav, už som bol v Oxenfurte. A v Oxenfurte som mohol byť, vidíš? Som trošku ešte zmetený z tých miest, ale to nevadí. Ešte tu by som potreboval sem, potrebujem niekde ísť. Zajtra pôjdeme sem. Chcem si tu spraviť rýchle cestovanie a potom sem a budem mať rýchle cestovanie už všade. Tady to prejdem koňom. Raz, dva, tri. A budem mať všade rýchle cestovanie, už nikdy nebudem musieť behať koňom. Tam pôjdeš časom nepotrebuješ, ale ja chcem. Tady to sme šli. Tady to sme šli. Cez ten hrad sme šli, iba okolo neho, že? Jasné. A sem sme vošli, hej, už si pamätám. Toto čo je? Pašerácka skríž. Zaujímavé. Dobre, čet. Ale viete, kedy sa to dozviete? Zajtra o 19:00.